Sup, hovorte mi Freddy a toto je moje prvé video z hry Microcosmos. To som si skúšal tutoriál, ale lenže no, nestal to za nič. Ten tutoriál proste na mňa vyhodil miliardu tabuliek a hraj. A v podstate som si zapamätal práve ľavé tlačítko, to je všetko. A takých hier je veľa, takže s tým nie je až taký problém. Iného čo tu ide je hlavne mať viac ako protivník a jednoducho ho ovládnuť. Ľavým tlačítkom si takto označiť a pošlete. Ako každá iná hra, stratégia. Áno, a takto môžete posúvať celým jadrom. Proste kliknete a ľavým a pravým ukážete, kde má ísť. Fuck. Ešte si to trošku milím, ale o to čo som príde. A tento tu niečo chce. Tak ja ustupujem. Dúfam, áno. Áno, možno je dobré, že sme sa oddelili. Nie je to dobré. Nie je to dobré. Ty sa vrať. Choď naspäť. Choď tam k nemu. A vy môžete na ňu zaútočiť, než trošku ho oslabíme, nech si to zase na nás nevyskakuje. Keď vám youtuber povie, že hrať hru a komentovať ju je ťažké, tak má sakra pravdu. Je to ťažké. Pretože ešte som len začal, už nemám o čom hovoriť. Ináč opred sa ospravedlňujem za zlú kvalitu, ale predsa nebudem investovať ťažké prachy do niečoho, čo vo výsledku nebude mať zmysel, že? Mal som si zobrať nejakú akčnejšiu hru. Mal som v pláne jednu hororovku, lenže som si povedal, hej, táto hra je teraz v ľave. Tak prečo ju neskúsiť? Áno, je to skôr taká oddychovka. Je to ešte prvý level, respektíve druhý. Takže bude ľahké, ideme na ďalší. Ani sa nezoberám ničím. A hneď do stredu, poď. On by to chcel, ale to bude prvý, pretože on je lava. Takže o čo mu ide? Jemu ide o to spodné. Takže what? Takže, na čo to robí? Tak je to ešte len druhý level, tak jasne, teraz tu hrať takéto lamy, ale sa už pomaličky začnem presúvať k ďalšiemu bodu. On točí priamo, sa mu nevyplatí. A ne takto pošlem armádu a čaupa. A vlastne ho môžem zabiť už teraz. Takže díky za to bunku. To bunky, mimochodom. Vážne, nehovor. Áno, sú to bunky. A proste silnejšie vyhráva. Asi takto. Myslíš si, že ujde, ale nie. Takto keď zoberiete, to je asi veľa, to jednoducho zoberiete tieto a môžete si zväčšiť svoju bunku a bude produkovať viac týchto blbostí. Tie malé by mohli ísť do pozadia a tie veľké. Tá veľká by sa mohla posunúť dopredu, ak by dovolila.
Aj tak už je po ňom. Takže vyhral som aj tak. Druhý level complete. No samozrejme, že to bude ťažké. Hral som už viacej takých hier. Vždycky prvé levely sú ľahké. To proste stratégia. Mať viac ako supera a roztrtiť ho. Tu už máme dvoch superov. Čo by prakticky malo byť ľahšie, keďže tie truby bojujú proti sebe. A ja si tu môžem v pohode hrať. Nech si tam bojujú. Ja sa takto odsuniem do pozadia, pretože prečo nie? Ale tuto už niečo skúša. Ty sa prečo nehybeš? Choď tam. Bacha! Ten zelený úsad proti mne zaujal. A to bude stať len život. Pretože pôjde rovno... Pretože mi vošiel rovno do rany. No si toto ovládnem ďalšiu bunku. Pretože prečo nie? Keď si ju aj vyupgradujem. No. Vravím, vyupgradujem. No. Super. Žltý tu niečo skúša. Skúšal. A nech sa tam bijú. A víťaza zabijem ja. Moment. Ešte v tam tutoriáli hovorilo niečo o shifte a o alte. Netuším, čo to robí. Niečo z preskupenia alebo niečo také. Čo ja viem. Každopádne to nie je potrebné k životu, takže ma to nezaujíma. Ak viete, čo to robí, tak dobre, tak to viete. Môžete mi napísať, ak chcete. A oni už si všimli, že začína byť trošku nebezpečný, tak už útočia. Lenže na mňa sú už proste krátky, už je neskoro. Baby, neskoro je. A väčšina takýchto hier sa vlastne odohráva niekde vo vesmíre. A kde zo sebou bojujú planéty, alebo rovno celé slnečné sústavy. Ale tu sa to odohráva v mikroskopickom svete. A on tu teraz niečo skúša. Pozor na to. Čavo sa ukazuje, sa predvádza. Tak trošku zbytočne, pretože ja sa trošku posuniem bližšie k nemu. Nech vidí, čo je to armáda. A už ho nebudem ďalej trápiť. Končím jeho trápenie raz a navždy. A poďte do ňoho. A hneď už sa skrýva. Už vieš, že nemá šancu. Práve som ťa obišiel zo všetkých strán. Ty poď sem. Ty pôjdeš sem. Ty choď sem. Ty poď sem. Všetko do ňoho. Všetko do ňoho. Všetko do ňoho. A všetko do ňoho. A už môžete cúvať nevinne. Práve som iba celky. Nie tieto. Presne tie veci. Poďme do ňoho. No. Výborne. Všetko do ňoho. Všetko do ňoho. Napäďte to do ňoho. Kamikaze!
A, výhra. Easy business. A hneď posielať. Ty, choď bližšie. Hneď všetko posielaj sem. Všetko sem, všetko sem, všetko sem. A fuck, nejdu na mňa, dobre. Som sa zľakol, že idú po mňa, a to je čo? To je čo? To nepoznám, to je čo? Čo to robí? On sa nejak boostuje, alebo čo? Lebo je niekde v kryte, alebo... Nechoď po mne. Choď preč odo mňa. Vypadni odo mňa! Sorry, kamo, ale tak toto vážne nefunguje. Ja sa tu zatiaľ pekne vylevelím. Nie, nech si robia čo chcú. Ma fakt zaujímalo, čo je toto. Takže to znamená, že k nemu nemôže ísť, alebo čo? No. Poďte do jadra. Tak. Do celky. A vy. Braňte. A upgradeujte. Poďte do mňa. Čo vlastne robí ten zelený? To akože teraz na ňu nemôžem otočiť, alebo čo? Stále nechápem význam toho stredu. Ale bez pochyby už má druhú celku. A ja už mám dve obrovské. Si nevyhral, chlapec. Nevyhral si. A žltý pôjde. Žltý už ide. To je jeden z najnudnejších let's play, aký som kedy točil. To je tým, že je prvý. Začiatky sú vždy najhoršie. Teda pokiaľ ste Windows, samozrejme. What's the operation program? It's a Vista. We're doomed. Áno, niečo chce. On niečo chce. Pozor na to, on niečo chce. On niečo chce. Moment. Ja nechcem zdochnúť. Mám to... Vyútočne na ňoho celky naspäť. Tak. Trošku mu zrazíme hrebienok. A ty ustupuj. Ho ťa zničia, ty kaďo. Pardon. Môžem ich ešte upgradeovať? Asi nie. Čo? Nie. Tak útok. Čo mi iné zastáva, už mi všetko pobrali. Ty hajzli. Útok vo veľkom. Útok, yes. A hneď druhý level. Poď. Výborne. A naspäť. No ja sa už prakticky nemusím ničoho bať. O tomto je vlastne celá hra. Moment, jak dlho už vlastne nahrávam. To je... Teraz sa mi to nechce zisťovať. Mal som si nastaviť stopky alebo dačo. A vy ma tu nebombardujte. To môžem iba ja vás. To už je naplno, akože tieto? No, asi hej. Áno. Žltý už je po ňom. A tohto musím zničiť skôr, než si vyupgradeuje svoje celky naplno. Tak útok všetkým. Útok všetkým, čo mám. Útok všetkým, čo mám. Generál cez palubu. Upratovač na čo? Cez palubu. Kamikaze. Moje. Len moje. No, som zabil ani neviem jak. A už si prehel, kamo. Smola, kamo. Konec, smola.
čo neviem, čo by som mohol zistiť, či sú tu nejaké upgrady alebo niečo také. Evolution. Sú tu upgrady. Výborne. A čo je toto? Čo to robí? Organism Armor. Organism Upgrade. Organism Speed. Organism Speed. A Antibody Speed. To nechápem, ten antibodies, to akože antibodies. To budú asi tie malé celky, že? Ja som tá veľká a vypúšťam nejaké evolution. Takže čo teraz robím? Sa dá nejak upgradeovať alebo čo? A moc ja neviem. Aha, tak toto vezmem a... Aha. Tu si zvýšim armor a... Antibody speed. Keyplay. A som v strede, sakra. A nemôžem sa hýbať. Sakra. Tak, rýchle, čo najskôr obsadiť ďalšiu celku. To je to hlavné. A on dočí priamo na mňa, nie! Tak, snáď ma nezabije, nemal by. Kým ku nedojdu, tak snáď... Fuck. Celky do obrany. Do domobrany. A to je, to už mi jedno, nech to mňa narazí kľudne. Moment, on to obúda? Takže to musím dodávať nepretržite. Mimochodom, samozrejme, let's play nie je prvá jediná vec, ktorú plánujem robiť. Ani vlogy. Popravde som premyslel o niečom trošku viac kreatívnejšom, ako napríklad animáciách. Už som na tom trošku zapracoval. Tým trošku myslím vážne, on trošku. A nečakajte to v blízkej dobe, pretože som absolútny amatér. Ešte o animáciách, ešte to neviem a chýba mi hlavne prax. Ale časom sa môžete tešiť aj na nejaké to outro. Trošku som nervózny z toho, že môj prvý let's play. Aký by som nemusel byť. Domobrana. Fuck. Jasne, už viem. To nedáva žiadne výhody, to znamená, že sa nemôžem hýbať. To je všetko. Fuck. A on neotočí na mňa, takže mi to môže byť jedno. Fuck. Je po mne. Konec. Je mi konec. Som skončil. Už teraz viem, že som skončil. Môžem sa nejak pokúšať brániť, ale... Už je konec. Alebo je konec. Alebo nie. Možno. Fuck. Ak sa mi podarí vyupgradovať dosť tohto zmrda, už nič. Som prehral. Už som nepríliš silný. A to je najhoršie začína v strede. Ešte keď sa nemôžem hýbať, to už by bolo príliš ľahké. Som sa zašiel niekde do kúta, nech sa oni pobijú a... Zase môžem rovno reštartovať hru, pretože to už nemá význam. Alebo sa môžem pozrieť, ak ma zničia. Tak zničte ma. A vlastne, keď tak nad tým teraz premýšľam, ja som mohol natočiť Let's Play z Hearthstone, ale to je skôr také najdlhšie na streame a tak. To by som tiež mohol začať robiť.
na nejakú krátku pavku by nejaký ten Hearthstone nezaškodil. A jak má význam sa tu brániť? Už to nemá význam. Konec. Konec mi. Konec. OK, reštart. Ideme znova. A už to začína byť trošku ťažké. Ale keď sa budem snažiť, tak to príde. Hlavne rýchlo, hlavne rýchlo. Hlavne všetko rýchlo. Chcem mať veľa hneď. A vy utočte všetko na všetko. Všetko na celky. Utočiť hneď všetko. Výborne. Pokračujeme, nezastavujeme. Všetko. Žiadne šetrenie, proste v začiatku nie je treba šetriť. Potom ono sa to bude šetriť samo, až toho budeme mať viac. Len hlavne nech tie bunky utočia. Fakt som rýchlejší? Fakt si myslíte, že som rýchlejší v niečom? Možno, že mám silnejšiu obranu. To sa mi práve teraz hodí. Armor, nie? Si nepamätám, čo som si vylepšoval. To by som sa mohol pozrieť. Hlavne teraz veľa do upgradeov. Upgradeovať sa veľa a často, alebo proste za 200, za 100. A ty čo? Ty čo chceš? Na čo si sem prišiel? No tak sa pozrieť na návštevu. No, to je teba pekné. Si zlatý. Aj ten tu čo chce. Ale netuším, o čo sa pokúša. Sakra. To bude moje. Zbytočne, kamo. To je moje. Ja vravím, to je moje. To je moje, zbytočne sa snažíte. Pretože to je moje. Ja vravím, že to je moje. Je to moje. A ty budeš takisto môj. Pretože prečo nie? Budeš môj. Odteraz si môj. To som proste povedal. Fuck. Mohol by som niečo robiť s týmto. To už by sa trošku oplatilo brániť, pretože... Fuck. Pretože presne pre ten fuck. Dobre by bolo takto sa... Aj keď mi zničia tie prostredné, nevadí. Potrebujem sa utiahnuť takto. Musím sa utiahnuť na kraj. Hlavne nech ma nezničia úplne. Takto sa utiahnuť na kraj, nebyť uprostred celého boiska. To sa že vraj nevypláca. A fuck. Obrana, fucking obrana. Žltý už je mŕtvy, to je pekné. Ale mne by sa tu fucking hodila fucking silná obrana. A fuck. Prvé línie, hlavne do prvých línií. Fuck. Mohol by prestať na mňa útočiť, to by bolo od neho veľmi štedré. A musím ho zbaliť aspoň jednej celky, nech... Asi takto. Tak. A sústreď sa tam, pozri sa. Máš tam čo robiť. A vy... sem. Alebo... sem. Do upgradeov. Nech sa tam stará o tú jednu malú. A ja sa tu zatiaľ budem starať o zvelebovanie starého kráľovstva. No, sem
Ja už nemôžem viac sem. Tak sem. A dopredu, a dopredu, a dopredu. Pretože už si zase začína dovoľovať. A všetko dopredu. A dopredu. A zničiť. A rozbiť. A rozbiť. Ja už nemám skoro čo hovoriť. OK, ale to bude už asi posledné kolo, lebo už by to príde trošku dlhé. Ešte tu si môžem vyupgradovať, pretože prečo nie? Tuto si upgradeujte, pretože prečo nie? No už nemá prakticky šancu. Už je to 5 proti 2. To som vyhral. S prehľadom a fuck. OK. Naspäť. Upgrade. Môžem sa to upgradeovať? Nemôžem. Dobre, tak všetko dopredu. Všetko dopredu. Všetko už mám na max. Už môžem len útočiť. Tak útočte. Alebo viete čo? Ja si to všetko koncentrujem. Takto sem. To si to koncentrujem všetko dopredu. Všetko dopredu. Poďme dopredu. Všetko dopredu. A zautočím v jednej obrovskej armáde. Takto. A už je po ňom. Môžem si to vyupgradovať, pretože prečo nie? A útok. Nie moment. Nie útok. Môžem si tu nahromaždiť všetko, čo mám, pretože to aspoň stačí časť, ja musím všetko. Na ňom mi stačí jeden prst. Ale... Tak, zabijeme ho. No poď. Zbytočne sa snažíš, už si prehral. Ešte ma zaujíma, jak toto spravím. Dúfam, že dobre. Tak. Evolution. Čo máme nové? Máme tu... No, môžem vlastne dávať všetko. Organism upgrade. Myslíte, že sa bude lepšie upgradeovať, alebo čo? A vlastne... Čo to vlastne znamená, že to svieti? A fuck, niečo som zničil. Fuck. Má to vôbec nejaký význam, kde to položím? Vlastne teraz tam asi môžem dávať všetko, potom asi už budem musieť nejak vyberať, že čo tam dám. Zatiaľ tam môžem dať všetko. To obrovský armor. Tak, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite sublajkom, subscribe, like a kom. By the way, nezabudnite sublajkom a čau.